Ahojte, vítam vás v novom videu a mne sa to konečne podarilo natáčať na zadnú kameru, takže dnešné video bude na určitú tému, bude to kecacie video, no a dnes som sa rozhodla, že budem rozoberať tému, ktorú som si ja sama prešla a na ktorú mi aj dosť často píšete, to bude záchvatové prejedanie. V prvom rade si musíme uvedomiť to, že je rozdiel medzi záchvatovým prejedaním a medzi prejedením. Prejedenie je vlastne niečo, keď na večeru toho zjete viac, než by ste mali, a ste úplne plní a je vám zlé, respektíve idete na oslavu, na svadbu a úplne sa tam prejete doplna. Záchvatové prejedanie je stav, kedy máte úplne nutkanie jesť, myslíte úplne stále na jedlo, zjete toho úplne veľa, to jedlo si absolútne neužijete, iba to do seba v rýchlosti všetko nahádžete a skonzumujete nespočetné množstvo jedla v priebehu napríklad 10 minút a potom sa cítite úplne previnilo za to. Prejedanie sa väčšinou začína vtedy, keď sa dievčatá snažia dostať do takého zdravotného životného štýlu a momentálne, respektíve okolo mňa som sa stretla s veľa prípadmi, ktoré toto záchvatové prejedanie malo v poslednej dobe, čo si myslím, že má na svedomí hlavne to, že za posledné roky sa strašne dostáva do povedomia zdravý životný štýl a každý sa snaží stravovať zdravo, dievčatá sa snažia vyzerať úplne dokonalo a tak nejak sa to potom celé zvrtne a dostanú sa práve do tohto záchvatového prejedania. Ako som už začala, to záchvatové prejedanie teda väčšinou začína vtedy, keď sa snažíte dostať do toho zdravého životného štýlu a začnete si strašne odopierať jedlo. Sa snažíte jesť úplne dokonalo, čo je pomerne dosť ťažké a núti vás to, tým pádom stále myslíte viac na to jedlo, pretože máte strašnú chuť na niečo dobré, ale nechcete si to dať, pretože by ste proste z toho strašne pribrali a tak nejak. Myslím si, že som to povedala tak nejako trošku chaose, ale dúfam, že tomu chápete. Ja to celé budem vravieť z môjho hľadiska a tak ako keby vám nejako prerozprávam svoj príbeh, no a tam vám vlastne aj poviem to, ako som sa ja osobne zo záchvatového prejedania dostala a myslím si, že úprimne je to asi jediná cesta, ako sa z toho dostať. U mňa sa záchvatové prejedanie začalo, keď som bola v Anglicku a ja som do Anglicka prišla s tým, že som chcela začať úplne ako taký nový životný štýl. Chcela som jesť úplne čisto zdravo a chcela som sa hlavne pripraviť na preteky bikini fitness, kde sa to tak nejak celé začalo. Sledovala som všetky tie fitnessky, videla som, že fitnessky, ktoré majú takú istú výšku ako ja, majú rozhodne nižšiu váhu a videla som, ako jedávajú doslova 0 sacharidov za deň, respektíve to mali 50 gramov sacharidov za deň a ja som sa do toho snažila tak nejako dostať. Snažila som sa ich napodobňovať, snažila som sa jesť z 0 sacharidov počas dňa, jesť iba bielkoviny, no a ten pocit, že som si to jedlo strašne odopierala, ma teda nútil jesť viac a viac. A väčšinou to bolo tak, že som celý deň jedla úplne zdravo, respektíve to nebolo ani zdravo, ja som v podstate nič nejedla za celý deň. Večer som to nevydržala, pustila som sa do jedla a zjedla som nejakých 5000 kalórií na posedenie a ani som nevedela, ako proste som to do seba iba narvala a mala som taký dobrý pocit z toho. Doslova ma to jedlo ako tak uspokojilo, ale samozrejme, že potom prišiel taký ten pocit previnilosti, že zase som to proste, neviem ako to povedať, slušne pokazila. A tak toto vlastne išlo určitú dobu a u mňa to bola pomerne dlhá doba. Nevravím, že to tak bolo každý deň, ale bolo to doslova pravidelne a ťahalo sa to so mnou až dokým som neodišla do Španielska. V Španielsku som sa tak nejako z toho dostala, ale stále ma to tak nejako držalo a ešte stále som to záchvatové prejedanie mala. Úplne som sa toho zbavila, keď som bola na Slovensku. Celkovo až vždy, keď som bola na Slovensku, tak absolútne som proste nemala nejako nutkanie jesť, ani nič podobné. Ja som to nutkanie jesť mala hlavne z toho, keď som bola au pair, že som bola celý deň sama doma a v podstate som nemyslela na nič iné, iba na jedlo. Na Slovensku som teda bola úplne v pohode a prišlo to sem, USA, hurá a zase som sa rozhodla, že teda začnem od znovu, začnem zdravý životný štýl a že tentokrát to už dám, no a dostala som sa presne tam, kde som bola v Anglicku. Úplne som si rozhádzala celý systém, začala som sa opäť úplne záchvatovo prejedať a ešte horšími vecami, než som sa prejedala v Anglicku. Záchvatové prejedanie sa začalo dosť prejavovať i na mojej postave, pretože samozrejme, že som začala strašne priberať a ja som to aj videla a vedela som presne dôvod, prečo priberám. A vyšplhala som sa
až na váhu nejakých 60 kg, čo bol môj úplný vrchol, takže vlastne som za 2 roky prebrala 10 kg a ja som vždy bola, alebo zvykla som byť taký ten chudý člen rodiny, chápete to? No, takže váha 60 kg bola pre mňa úplne, ale úprimne neprístupná. Čomu to viedlo, bolo to, že som sa ešte viac snažila ísť do všetkých tých diet a ešte som sa snažila si ten jedálniček upraviť, aby som schudla viacej kilogramov za týždeň a takto to šlo. No a to viedlo opäť iba k tomu prejedaniu. Na jar minulého roka som si povedala, že dosť a upustila som úplne zo všetkých diet. Prestala som si rátať kalórie, respektíve kalórie som si tak nejak stále rátala, ale úplne som kašľala na proteíny, sacharidy a tuky a rozhodla som sa, že budem jesť iba úplne zdravo a to bude môj jediný primárny cieľ, jesť zdravo a môžem jesť to, na čo mám chuť. Vtedy sa to dosť zlepšilo a to bol taký úplne super začiatok. Ja som myslím o tom i písala článok na blogu, ako som prišla z fitness stravovania na zdravé stravovanie. Tam sa celá moja tá premena tak nejako úplne začala. Keď som sa z toho dostala úplne, to bolo na jeseň minulého roku a bolo to tak nejako vtedy, keď som začala súťažiť Spartan Race a začala som sa dosť pripravovať na všetky tie race, začala som makať v gyme a tá dieta išla vtedy tak nejako bokom a hlavne som potrebovala energiu, takže ja som jedlo fakt musela jesť. A musela som pridať do svojej stravy aj sacharidy a môžem si povedať, že na jeseň minulého roku som si prestala úplne počítať aj kalórie a úplne všetko a začala som jesť doslova to, čo chcem. Už to nebolo ani zdravé jedlo, respektíve bolo to zdravé jedlo zo 70%, ale zvyšných 30% bolo vždy to, na čo mám chuť. Odvtedy som už schudla nejakých 7 kg a dostala som sa na váhu, s ktorou som odišla z Anglicka. Nemám už absolútne záchvatové prejedanie, možno raz za mesiac, raz za 3 týždne sa mi stane, že do seba narvem všetko, čo vidím, ale to už by bolo skôr také prejedenie ako záchvatové prejedanie. A úplne som sa z toho dostala. Čo som preto spravila, bolo to, že som si teda rozhodne prestala počítať tie kalórie, úplne všetko som si prestala počítať a hlavne som si prestala odopierať jedlo, ktoré mi nepasovalo do jedálničku. Napríklad, ak na 10 mám chuť na čokoládu, tak si teraz dám tú čokoládu a nespravím to, že si dám jablko a budem na tú čokoládu iba myslieť, pretože potom si tú čokoládu aj tak dám. Takže teraz si dám iba tú čokoládu, cítim sa spokojná a viac na to jedlo proste počas dňa nemyslím. A hlavne, odkedy som si povedala, že môžem jesť všetko, čo chcem, tak v podstate nič nechcem, pretože vždy chceme to, čo nemáme. Takže odkedy môžem jesť, na čo mám chuť, tak nejako nemám na nič chuť. Takže to mi v tom ako tak trošku v tom zmýšľaní pomohlo a to pre mňa osobne spravilo asi najväčší krok, že som teda začala jesť doslova všetko. Ja väčšinou, už teda aby som nevravela, že som začala jesť úplne všetko, ale ja najväčší problém, čím som mala, tak osobne boli čokolády. Ja som si tú čokoládu hrozne odopierala a teraz za posledné 3 mesiace mám čokoládu doslova každý deň a stále mi ide váha dole. Takže to nie je také, už to nie je to, že dám si jednu kostičku čokolády a priberiem, alebo pozriem sa iba na čokoládu a priberiem. Momentálne si tú čokoládu doprajem a prispôsobím tomu jedálniček na zvyšok dňa, že keď si dám čokoládu, tak si už nedám to jablko, ktoré by som mala mať na 10. A stále som v nejakom takom tom kalorickom príjme a stále mám kalorický príjem menší ako kalorický výdaj. Áno, správne som to povedala. Záver by som spravila taký, že ak máte problém s záchvatovým prejedaním, tak určite si vyskúšajte dať nejaké 2 týždne, kedy sa rozhodnete absolútne kašľať na jedlo a poviete si, že budete tieto 2 týždne jesť všetko, čo chcete, všetko si doprajete. Uvidíte, že vtedy, keď budete môcť jesť všetko, čo chcete, tak začnete na to jedlo myslieť oveľa, ale oveľa menej ako vtedy, keď ste si to jedlo odopierali a tým pádom začnete i jesť oveľa menej. Ja úprimne neviem, či toto video dávalo až tak zmysel, ale v podstate som prerozprávala takúto story a povedala som tam to, ako som sa z toho dostala, takže verím, že vás to aspoň trošku bude inšpirovať a že to niekomu pomôže, pretože to bol asi taký najväčší zámer, prečo som sa rozhodla toto video natočiť, pretože keď ja som toto záchvatové prejedanie mala, tak som nepoznala nikoho, kto by ním trpel. A tak nejak som sa z toho musela dostať sama a vďaka Bohu som sa dostala, pretože záchvatové prejedanie potom dosť často vedie až ku bulímii,
čo už potom je trošku väčší problém a do toho sa už teda asi rozhodne nikto dostať nechce. To je bolo pre dnešné video všetko, ja teda verím, že vám to trošku pomohlo, trošku vás inšpirovalo a vidíme sa v ďalšom videu. Ahojte!